Dobrý deň, Rišo. Chceme sa spýtať, čo je to za auto za vami, aká je tá formula, aké dosahuje maximálne nejaké limity, koľko má spotrebu a na aký rekord si trúfate teraz cez víkend? Tak v podstate je to Formula Acceleration 1, takže v podstate bývalý monopost A1, čo bola súťaž národov. V podstate je tam 3,5-litrový motor Zajtek, 8-valcový, ktorý má nejakých 550 koní, takže naozaj veľmi silný monopost na to, že váži okolo 500 kg. Čo sa týka nejakých čísel o zrýchlení, tuším z 0 na 200 je nejak cez 5 sekúnd alebo nejak tak, takže je to naozaj veľmi rýchle a silné. To je vlastne najrýchlejší Slovák. Povedzme. A na okruhu, alebo tento víkend na okruhu určite budem, na čo sa veľmi teším. No a uvidíme. Naposledy som tu jazdil okolo 2 minút s formulou Renault, kde bol 2-litrový motor, tu je raz taký výkon, takže mohlo by to byť rýchlejšie. Nemyslím si, že to bude až priamo na rekord okruhu, pretože to je s formulou GP2, ktorá má veľmi podobný motor, veľmi podobne vyzerá, ale je o pár rokov novší model, takže čo sa týka aerodynamiky a pri tlaku je na tom o niečo lepšie a takisto má karbonové brzdy, kdežto tu sú normálne kovové brzdy, takže to je taký rozdiel, kedy ma asi ten najrychlejší rekord úplne nedám, ale myslím, že by to mohlo byť pár sekúnd pod. A zase na druhú stranu budem úplne prvýkrát s takouto formulou na Slovakia Ringu, celkovo tam som už dosť dávno nejazdil, takže sa do toho budem musieť trošku dostať, ale ja si to určite užijem. A ešte, ak sa môžem spýtať okolo tej spotreby, viete približnú, aspoň odhadom, neviem, či to berete na nejaké... Na kila. Na kila. A v podstate bereme to na kila, ale... Asi na okruh, nie na 100 km, ale... Hej, bereme to na kolo, no a ako ťažko povedať, v podstate na dlhý pretek, čo máme v nedeľu nejakých 45 minút, plus samozrejme tá formula už ide niečo predtým, niečo potom, tie zavádzacie kola a tak, tak máme tam okolo 100 kg paliva, čo už je dosť. Čo už je taký dobrý druhý pasažier vo formule. Áno. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, takisto.